Bojíš sa búrok? Áno. Prečo? Pretože sú také strašidelné. Máš aj nejaký zlý zážitok s búrkami? Nie. A kedy sa najviac bojíš? V noci alebo keď si vonku cez deň? Keď som vonku cez deň. Bojíte sa búrok? Nie vôbec. Nevadia vám toto leto? Neprekáža vám, že ich je veľa? To s tým spravíme. Príroda to vyrieši za nás. No. Nikdy ste sa nebal, keď ste boli niekde vonku a bola búrka, že vás trafí blesk? Aj som sa trošku bál, trošku nie, ale ja som tak pod veľké stromy nechodil. On sa ukryl niekde v nejakej kolibe alebo tak, čo bolo v záporúdzi. A ja som veľmi ani cez búrku nechodil nikde, bol som väčšinou doma. Keď to už prešlo, potom som si vyšiel na prechádzku a takto. Doma som kosil, doma som sial, sadil a tak, čo bolo treba. No. Bojíte sa búrok? Nie, ja to milujem. Aj keď vás to ohrozuje, že keď ste vonku? Nebojím sa búrky. Ja som väčšinou vonku, aj keď prší. Ja celý zmoknem a mi to nevadí. A bleskov sa nebojíte? Nie. Nie. Ako sa proti tomu chránite, aby do vás neudrel blesk? Zrovna potrebujem, aby ma udrel blesk. A prečo? Si myslím, keď tie filmy pozerám, že udrel blesk do mňa, dostanem väčšiu energiu. Aha. Len aby vás udrel na správnom mieste. Ako zaručiť, aby vás udrel tam, kde má? Musel by som mať drážnik s tým železom, čo na vrchu. A na čo potrebujete energiu? Ja by som podľa ktorých, čo sú zlí, mohol som vrátiť. Uh-huh. Budem ako Superman. Bojíš sa búrok? Trochu. Kedy najviac, v noci alebo cez deň, keď si vonku? Cez deň. A čoho sa najviac bojíš na tej búrke? No, že nejaký blesk zasiahne do stromu. A aj sa snažíš proti tomu nejako chrániť? Nie. Kde sa zdržiavaš, keď je búrka? Doma. A hlavne mobil nie v ruke mať, že? Nie. Bojíte sa búrok? Ja nie. Ani vám neprekážajú? Nie, absolútne nie. Ani keď je ich tak veľa ako toto leto? Nie, mne to neprekáža. To si človek musí zvyknúť na to. Nebojte sa, že vás trafí blesk? No, to skorej ma trafí šlak ako blesk. Blesk nie, nebojím sa. Prekážajú ti búrky? No aj hej, nemôžem sa ísť bicyklovať s kamarátmi a je to o ničom potom. Aj sa ich bojíš? Ako, nie, len nemám rád veľmi búrky. A ako sa chrániš proti tomu, aby ťa trafil blesk? Ani veľmi nie. Nejdeš von, hej? No, nejdem von. Prekážajú vám búrky? Niektorých miluje, ale keď je človek pekne skrytý a má pekný výhľad, tak ani nie. A keď ste vonku, tak ako sa chránite pred tým, aby vás netrafil blesk? Vtedy, keď je búrka. Tak nechodím vonka. No, ale keď niekde ste náhodou a nečakane, príde búrka? Snažím sa nájsť bezpečný úkryt, lebo je to náhoda, ktorá je nevypočítateľná, takže sa to nedá predvídať, jak to celé dopadne. Bojíš sa búrok? No. A kedy sa ich bojíš, v noci alebo cez deň? V noci aj cez deň, a keď sme vonku, tak pršalo to, lialo. Takže to sa ti nepáči teraz cez leto, že tak prší veľa? Nie, to mne páči.